Po dňoch vo vlnách Severného mora Milan pocítil pevnú zem pod nohami. Preplával chladnými vodami, ale jeho srdce chcelo viac. Umyl si zuby, obliekol bundu a suchou nohou vystúpil v Tromsø, kde zima nie je počasie, ale životný štýl. Na pevnine ho čaká polča z modry, ktorá mu chce odhaliť Tromsø v jeho skrytej kráse. Milan hltá arktický vzduch a lanovkou sa vzniesol nad mesto. Príroda mu šepkala spomienky na Grónsko a výhľady mu dávajú pocit, že preplával za hranice obyčajného. Za polárny kruh. Fjord Ersfjordbotn sa mu predstavil v svetle jesenného západu slnka. Čerstvý koláč voní po domove a jeho srdce bije v rytme fjordu. V krajine vikingov sa cítil vítaný. Milan sa obliekol ako miestny, ochutnal sobiu polievku a zastavil sa v krčme, kde sa mrmlanie námorníkov mieša s dunivým vetrom. Večer ho čakala polárna žiara, tancujúce duše zosnulých, ktoré sa vznášali nad Tromsø. Viditeľné len tým, ktorých oči boli pripravené ich uvidieť. Milan je vďačný za ľudí okolo seba, živých aj mŕtvych. Umie si zuby bielou perlou s kurkumovým extraktom, ktorá zmie gastrohriechy dneška. A hoci sa mesto stráca za horizontom, spomienky s ním zostanú navždy. Na rozdiel od zubného povlaku zo sobieho mesa.